kašel. Určite sme s tým v živote stretli, určite sme už mali kašel a očakávali sme, že nám voľaké lieky pomôžu. A ja netvrdím, že nepomôžu, ale čínska medicína sa pozerá trochu inak na kašel, ako si to vy možno myslíte. Preto, lebo častokrát mi ľudia volajú a opýtajú sa, že ja mám teraz kašel, či už vlhký alebo suchý, a čo mi poradíte? Nie je to také jednoduché. Totižto tradičná čínska medicína rozoznáva 12 druhov kašla. Tie príčiny sú rôzne a tým pádom aj tá liečba je tiež rôzna. Tak v jednom prípade vám napríklad môže pomôcť paradoxne bravčové meso. Samozrejme nemyslím tým rezeň, ale dusené bravčové meso. V druhom prípade vám pomôže zázvor, v treťom prípade vám pomôže špenát alebo aj vývar z kačacích drobkov. A aký druh kašla máte vy, vaše dieťa alebo babka či dietko, tak poďme sa na to spolu pozrieť. Ja vám rozpoviem všetky tieto symptómy, z čoho ten kašel je. Samozrejme, že vám poviem aj symptómy, aby ste to vedeli rozpoznať, a máte aj návod, aké potraviny či čaje vám pomôžu v tých jednotlivých prípadoch. Tak, poďte so mnou!